Som hlas školy, ktorá je tu už 80 rokov. Za všetky tie roky mnou prešlo koleso dejín, ktoré vo mne zanechávalo nezmazateľné stopy. Tú najvýraznejšiu stopu však zanechali učitelia, ktorí tu vzdelávali a vychovávali tisícky žiakov. Zohrávali v ich živote dôležitú úlohu. Najúčinnejším nástrojom, najefektívnejšou a zatiaľ najúspešnejšou metódou ich práce s deťmi sa ukázala slušnosť, láskavosť, porozumenie, ale zároveň aj nevyhnutná náročnosť. Ich rukami prešli do života ľudia, ktorí sa stali osobnosťami v spoločenskom, kultúrnom, politickom či úplne obyčajnom ľudskom živote. A osobnosti zohrali v mojom živote kľúčovú úlohu. Pri mojom zrode stál vtedajší predseda československej vlády Milan Hodža, nositeľ vízie zjednotenej Európy, ktorý bol presvedčený, že treba vedieť navzájom spolupracovať, ale zároveň si udržať vlastnú tvár. Moje posledné 30 ročia výrazne poznačila tvorba básnika Milana Rúfusa a jeho slová: mravnosť je vec neľahká, stáť v ľudskosti a nástojiť na nej je vec ťažká. Preto každý, kto nesie obidve na svojich pleciach, musí mať ťažký krok. Ako ten, čo nesie veľké a vzácne bremeno. Alebo kríž. Vtláča to nohy do zeme, no stopa je nádherne čitateľná. Nádherne čitateľná.